Pekný deň všetkým slovanistkám a slovanistom z kancelárie generálneho riaditeľa IŠK Slovan Ivana Kmotrika mladšieho. No a s Ivom tu sedíme preto, že v nedávnej minulosti dal na svojom Instagrame možnosť vám, fanúšikom a fanúšičkám, sa pýtať na otázky, ktoré vás zaujímajú a slúbil vám, že vám na ne odpovie. Takže myslím, že som to dobre odprezentoval, ten úvod. Určite áno. A v podstate, keď sa vrátim k tomu, že v podstate ako vznikla celá tá myšlienka, tak ja vždycky som tvrdil, alebo stále tvrdím a som názoru toho, že to prepojenie medzi klubom a fanúšikom je jedno z najdôležitejších vo fotbale. A stále som vnímal, že naozaj prostredníctvom možno tlačových konferencií, takých tých bežných výstupov, nie sme schopní obsiahnuť v podstate tie otázky, ktoré sú stále nezodpovedané. Že fanúšikovia stále majú množstvo rôznych otázok, a že stále sa cítia takí, že nemajú možno odpovede na tie svoje otázky. A preto som prišiel s touto iniciatívou, že si myslím, že by toto mohol byť práve priestor, kde by sme boli schopní práve zodpovedať aj tie možno iné otázky, ako sú tie bežné, také tie oficiálne, ktoré stále sa bavíme o prestupu, o tých klasických témach, ktoré vychádzajú na tlačových konferenciách, po zápasových rozhovoroch a rôznych iných takýchto veciach. A práve tu by sme možno mohli zodpovedať to množstvo otázok, ktoré určite fanúšikovia naši majú a čo práve potvrdili aj v tomto prípade, lebo naozaj to množstvo otázok, ktoré prišlo, je enormné. To znamená, opäť to potvrdilo tú moju myšlienku, že naozaj ten fanúšik má množstvo nezodpovedaných otázok a myslím si, že ten vzťah medzi klubom a fanúšikom je veľmi dôležitý a cieľom je teda naozaj ešte zlepšiť tú našu komunikáciu a byť schopný naozaj odpovedať otázky, aj ktoré možno nie sme možno schopní odpovedať na tých oficiálnych veciach, ale práve ísť možno do väčšej hĺbky, možno sa rozprávať na témy, ktoré naozaj ľudí zaujímajú, trápia a reagovať naozaj, sa snaží reagovať na všetky témy. To znamená, že áno, budeme to musieť nejakým spôsobom asi robiť pravidelnejšie, ak teda bude záujem zo strany fanúšikov, lebo naozaj ten prvotný záujem je enormný a preto to aj tak dlho trvalo, že sme v podstate rozmýšľali, že akou formou to uchopiť, lebo prišiel nápad, na základe nápadu došli potom množstvo otázok a teraz sme hľadali, že čo s tým, to znamená, lebo nerád by som bol, aby to vzniklo z toho také, že odpovedáme len na otázky, ktoré chceme. To znamená, ja som naozaj pripravený a otvorený ľuďom otvoriť sa a odpovedať im aj na negatívne otázky, možno na otázky, ktoré nie sú populárne, možno na otázky, ktoré by som v živote nedostal v rámci oficiálnych nejakých rozhovorov. A možno ešte takýmto spôsobom viac sa otvoriť ako klub a možno aj ja ako osoba pre našich fanúšikov a mať s nimi taký bližší kontakt a lepšiu komunikáciu. No tých otázok, ako to tu môžeme vidieť, tu ich máme vytlačené konec koncov. Mňa to, musím povedať, zahltilo na nejakú tú hodinku, pretože som si ich všetky prešiel a povyberal som aj pre samozrejme ten čas, ktorý máme k dispozícii nejakú tú hodinku plus minus, tak som povyberal, alebo snažil som sa povyberať naozaj také tie, boli tam otázky, ktoré sa aj opakovali a tak ďalej, takže jasne. Tie najzaujímavejšie. Tak môžeme asi rovno začať. Tak máme tu napríklad hneď od Danielsona, ktorý napísal: Dobrý deň, chcem sa opýtať, či bude dostupná prehliadka štadióna a dobudované múzeum. Tá prehliadka štadióna je téma, ktorú riešime v posledných týždňoch, už sme naozaj vo finálnej fáze a naozaj už sa bavíme o veľmi krátkom čase, kedy túto možnosť pre našich fanúšikov spustíme, čo ma naozaj veľmi teší, že opäť prídeme s niečím novým. Áno, samozrejme všetko vyžaduje svoj čas, nejakým spôsobom plánovanie, to znamená aj my sa snažíme naozaj napredovať v tomto smere, takže odpoveď je jednoznačná áno, v dohľadnom čase táto možnosť bude. Druhá časť otázky bola, to znamená ohľadom múzea. Áno, radi by sme v nejakom čase samozrejme toto dobudovali, ale ideme postupne krok za krokom. Teraz sa nám podarilo otvoriť fanshop, samozrejme všetko vyžaduje nejaké určité investície. Máme dočasnú nejakú formu toho múzea, ktorá bude v podstate sprístupnená, alebo formu toho zatiaľ dočasného spôsobu, ktorá bude obsiahnutá práve v tej prehliadke toho štadióna. To znamená, že počas tej prehliadky budú ľudia môcť dojsť do kontaktu aj s históriou, ktorá už dneska je a tieto veci sú umiestnené na štadióne. To znamená, že to bude taký ten prvý krok. Uvidíme samozrejme, do budúcna si Slovan určite myslím si, že zaslúži múzeum, ale uvidíme, ako to bude fungovať. Toto je taká tá prvá skúška, ako na to ľudia budú reagovať. Súverene najviac otázok sa týkalo letného prestupového obdobia. To konec koncov, aj keď sme sa napríklad rozprávali v Katare, čo je ten rozhovor na klubovom YouTube, tak tam si to vlastne spomínal, že na to leto sa všetko tak fokusuje tá pozornosť primárne. Tak Michal to obsiahol asi tú otázku najlepšie.
Aké pozície sa budete v lete snažiť posilniť a ako sú na tom hráči, ktorým končia kontrakty? Tak vieme, čo nás naozaj čaká. Ja musím povedať za klub, že toto prestupové obdobie, ktoré prichádza pomaly, bude najťažšie a najzávažnejšie z pohľadu klubu. Hej. To znamená, lebo v minulosti, samozrejme v posledných rokoch tá kostra klubu bola nejakým spôsobom stabilná a vedeli sme nejako v podstate doplňať iba pár hráčmi to aktuálne mužstvo. Hej. A samozrejme uvedomujeme si, kde sa momentálne nachádzame a myslím si, že je to cíti, že to mužstvo bude potrebovať naozaj razantnejšiu obmenu a naozaj priniesť zase hráčov hladných po úspechu, a samozrejme možno aj mladších, možno trošku inak to vyskladať. Takže naozaj nás nečaká nič jednoduché, ja si to veľmi dobre uvedomujem a bude to naozaj skúška pre nás všetkých v klube, lebo nebude to nič jednoduché a ešte sme v takéto situácii nikdy neboli. To znamená, že nebavíme sa o príchode jedného hráča, dvoch hráčov, ale bavíme sa možno 6, 7, 8 hráčov, ktorých budeme musieť v lete doslova angažovať. A samozrejme všetko bude ešte záležať v následujúcich týždňoch, ako si upracujeme hráčov, ktorých momentálne v klube máme, ale tá obmena určite bude výraznejšia ako v predošlých obdobiach a je to naozaj určite dôležité pre klub. A ako som povedal, jedno z najzávažnejších prestupových období takej tej, nazvime, novodobej histórie klubu, lebo v posledných rokoch sme boli zvyknutí na to, že sme mužstvo nejakým častočne doplňali a tá kostra bola stabilná, kdežto dneska sa bavíme o tom, že musíme priniesť naozaj aj nosných hráčov, aj mladých hráčov, aj perspektívnych hráčov, ale aj skúsených hráčov, to znamená, že bude to musieť byť naozaj ten správny mix a verím, že to zvládneme, akože pracujeme na tom už niekoľko mesiacov, to znamená, že nie je to, že by sme teraz na tom začali pracovať a mnoho hráčov máme vytipovaných, pracujeme veľmi aktívne s dátami, pracujeme naozaj v rámci scoutingu, to aby sme naozaj eliminovali čo najväčšiu mieru rizika. Samozrejme, tá pravdepodobnosť, že sa trafíte do všetkých hráčov, nie je úplne že 100%, hej, lebo môžete urobiť dobrý scouting, môžete urobiť dobrú dátovú analýzu, môžete hráča dobre odsledovať a možno to nezapadne do toho mužstva, nebude to fungovať jedno s druhým, hej. Takže tých otáznikov je tam mnoho, ale vravím, je to výzva pre nás všetkých klube a ja som presvedčený, že sa s tým dobre popasujeme a že to nakoniec zvládneme a že ako som povedal pred minulou sezónou, ten cieľ bol vytvoriť silnejšie mužstvo ako tú sezónu predtým a s týmto istou ambíciou budeme vstúpať do tohto letného prestupového obdobia. Nadviažem ešte na túto tému, je tu aj jedna konkrétna otázka. Či je v hre Kapralíkov príchod na Slovan? Tak Kapralík je dlhodobo témou Slovanu Bratislava, to znamená viacekrát sme o ňom mali záujem, najbližšie sme boli práve teraz v tomto letnom prestupovom období, kde to bohužiaľ stroskotalo nám na malých rozdieloch a nakoniec sa nám ten presun nepodarilo dotiahnuť. To znamená, že áno, Kapralík je a bol hráčom, ktorý bol na našom zozname, splňal kritériá, ktoré sme hľadali. Avšak bohužiaľ dneska ho trápi zranenie, uvidíme, ako na tom v lete bude a samozrejme máme na tie pozície mnoho hráčov vytipovaných, to znamená, že bude to téma, ale dneska neviem predikovať, že či on bude tou voľbou number one na tú pozíciu. Lukáš sa pýta, že či plánuješ investovať do akadémie viac peňazí? Samozrejme, akadémia je dôležitou súčasťou každého klubu a tak ako sme sa bavili o múzeu, o akadémii, o klube, o chode, o prestupoch, to všetko si vyžaduje finančné zdroje na to, aby sme sa mohli vo všetkých stranách posúvať. My sa snažíme postupnými kročkami ten klub stále zlepšovať. A dôkazom je určite nový štadión, ktorý spĺňa najvyššie kritériá. Následne samozrejme mužstvo, ktoré pravidelne už hráva európske súťaže. Samozrejme dôležitou súčasťou je aj do budúcna mládež. Takže budeme sa snažiť aj v tejto oblasti postupnými kročkami zlepšovať a posúvať dopredu. Ale určite nečakajte odo mňa teraz žiadne veľkohubé vyhlásenia o tom, že postavíme do roka takú a takú akadémiu a jedno s druhým. To znamená, áno, my si uvedomujeme tú svoju pozíciu, avšak musím ubezpečiť všetkých našich fanúšikov, že Slovan dneska disponuje dostatočným počtom ihrísk, dostatočným počtom materiálneho technického zabezpečenia na to, aby sme mali štatút akadémie. Áno, možno to dneska nevypadá úplne fantasticky tak, ako možno v top kluboch na svete, ale všetko chce svoj čas. To znamená, že áno, budeme aj v tejto oblasti sa snažiť zlepšovať a postupnými kročkami doťahovať na tú našu konkurenciu v rámci Slovenska, Európy a je to téma. Je tu aj taká doplnková alebo nadväzujúca otázka, že v akom štádiu je nová akadémia, o ktorej sa dlhšie rozpráva a že či vieme, že kde by mala byť ako situovaná? Tak ako som povedal, je to téma, ktorú intenzívne riešime, avšak ako som povedal, tých tém je viacero, ktoré súbežne bežia
A dôležité bude to prestupové obdobie, ale zároveň dôležitá je akadémia. Máme niekoľko alternatív, ktoré sú momentálne v hre. Nie sme ešte vo finálnej fáze, že dneska by som mohol konkretizovať, kde by akadémia mala byť a ako by mala vyzerať. Ale máme niekoľko projektov rozbehnutých súčasne a súbežne a uvidíme, čo nakoniec z toho vznikne. Hej. To znamená, že je tých alternatív viacero. Nebavíme sa o jednej lokalite, ale bavíme sa dneska o 3-4 lokalitách a uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Ďalej, že či je pravdou, že sa natáčal dokument o Slovane v Lige majstrov a ak áno, že kedy taký dokument bude? Áno, v podstate celú túto sezónu, ktorá už dneska môžeme povedať, že je pre klub historická, tak bude mať ešte takúto čerešničku v podaní toho dokumentu, že naozaj to akurát vyšlo v tomto ročníku, kde sme naozaj prišli do spolupráce pred touto sezónou, na ktorú sme prikývli. To znamená, že počas celej sezóny sme sprevádzaní natáčaním dokumentu o Slovane a verím, že to pre fanúšikov bude krásna bodka, že si to naozaj vychutnajú a vrátia sa im ešte tie emócie, ktoré aj teraz opäť prechádzajú, keď na to iba pomyslím, že čo sme v tomto ročníku prežili a myslím si, že to bude naozaj veľmi pekné. Ty si už načrtol, čo sa týka skautského oddelenia a teraz tu máme takú presnú otázku mierenú práve na toto oddelenie, že ako je to u vás so skautským oddelením a Dej sa takisto k tomu ešte pýta, že koľko ľudí tam pôsobí a ako monitorujú možné posily. Samozrejme, pracujeme v rámci skautingu, ako som povedal, nie je to ešte úplne v takej možno veľkosti, ako by som si to do budúcna predstavoval, ale samozrejme už je dôležité, že sme niekde začali, to znamená momentálne pracujeme na úrovni ámustva s 2 skautami a jedným dátovým analytikom, ktorí samozrejme pracujú na tom, aby pripravovali teda tie tipy pre ten klub na tie prestupové okno. Samozrejme aktívny je tam aj Robo Vitek, ktorý to celé v podstate zastrešuje v rámci svojej pozície športového riaditeľa, to znamená celé to spoločne koordinujeme a snažíme sa vytvoriť systém, ktorý bude nám takým tým slovanistickým DNA, aby sme vytvorili niečo, čo bude pre nás v podstate také typické. A celé to naozaj musí vychádzať z toho, že aby sme si zadefinovali tie presné profily hráčov a veci súvisiace s tým. To znamená, toto už dneska máme zadefinované, máme množstvo hráčov, ktorí nám vypadli z nejakých dátových analýz. Samozrejme, následne sme ich museli cez video scouting teda odsledovať. Následne samozrejme pracujeme s týmito hráčmi a teraz sa snažíme tých hráčov aj dosledovať, kontaktovať ich agentov, preto aj ja veľa v poslednom období cestujem na to, aby som vytvoril vzťah práve s tými potenciálnymi novými posilami, agentmi, agentúrami, klubmi, hej, to znamená, je to mnoho cestovania, je to o mnoho nadväzovaní kontaktov nových na to, aby sme boli schopní prilákať práve tých hráčov, ktorých chceme, lebo my ako klub nechceme, alebo ja som vždy tvrdil to, že chcem vytvoriť Slovane to, aby Slovan bol nezávislí v rámci nejakých agentov, hej, lebo ja si myslím, že to je tá správna cesta, že my by sme mali mať tú vlastnú DNA, ten vlastný Slovan cieľ, profil hráčov, aby my si vyhľadali hráča, následne potom hľadali agenta a následne potom začali komunikovať s ním a riešili, aby to nebolo opačne, že ako v minulosti bolo také tradičné pre slovenské kluby, že v podstate agenti vám doporučovali hráčov, aby ste samozrejme potom sa rozhodovali z toho malého množstva. Ja hovorím, ten svet je tak obrovský a tých možností je tak strašne veľa, že keď to práve otočíme, tak práve my môžeme byť v tom tí úspešní, keď budeme to robiť opačne a samozrejme my stále budeme ďalej komunikovať aj s agentami, s ktorými máme dobré a pozitívne skúsenosti z minulosti a naozaj dobré vzťahy, to znamená, my sme otvorení tomu, aby nám poslali hráčov, to nehovorím, že teraz toto sme odsekli, ale myslím si, že naozaj cez tie dáta sme schopní vyprofilovať hráčov, ktorí budú sedieť do toho systému, ktorý vychádza práve z ámustva od trénera Vajsa, jeho realizačného tímu, s ktorým scouting úzko veľmi komunikuje, čo je veľmi dôležité, aby to prepojenie a tá symbióza tam nastala, aby sme naozaj boli schopní hľadať profily rovnaké na každú pozíciu s malými odlišnosťami a čo nám bude dávať viacero alternatív a potom samozrejme aj mne úplne iné možnosti v rámci vyjednávania, lebo samozrejme, keď máte na tú danú pozíciu a potrebujete priniesť útočníka, máte iba jedného na zozname, tak je to veľmi náročné, kdežto dneska už pracujeme na tom, že na každú danú pozíciu, ktorú chceme posilniť, máme naozaj kvantum hráčov. To znamená, že keby som chcel teraz trošku približiť možno ten proces, lebo myslím si, že to je téma, ktorá ľudí určite veľmi zaujíma. A samozrejme zrkadlo naše bude v lete a uvidíme, že ako sme to teraz zvládli, lebo dneska sú to možno reči a možno ľudia si povedia, OK, však uvidíme, a ako sa s tým vysporiadame a aký ten výsledok z toho príde v lete, ale
Podstata toho je, to znamená, ten profil hráča musí byť nejakým spôsobom nastavený. To samozrejme z koordinácií s trénermi sa vytvoril teda profil hráča. Z toho vychádzajú nejaké fyzické dáta, technické dáta, predpoklady. Hej, to znamená, že je ten profil vytvorený z tých viacero dátových zložiek, presne tak. No a z toho nám vychádzajú rôzne profily, rôzne metriky, ktoré sú potom ešte doplnené o fyzické dáta od kondičných trénerov, čo chceme, aby sme vedeli, čo chceme spĺňať v tom danom systéme, to znamená, toto všetko máme spracované. Na základe toho nám vychádzali nejaké profily hráčov, ktorých sme následne v rámci videoscoutingu odsledovali. Samozrejme, potom sa vznikol z toho nejaký zoznam prvotný, sekundárny, potom sme samozrejme sa snažili komunikovať s agentmi, či tí hráči sú teda vôbec majú záujem, či sú dostupní pre nás. A potom následne dochádzame do tej poslednej fázy, ktorej sme teraz, že sa snažíme tých hráčov aj dosledovať v rámci live scoutingu a samozrejme doplniť do toho ešte tie ďalšie veci, aby sme si zistili naozaj ten background toho hráča, aby sme predišli nejakým chybným rozhodnutiam, ako v minulosti bol príklad Gerson Rodriguez, ktorý bol fantastický fotbalista, avšak bohužiaľ blázon. Je tu k tomu taká ešte doplnková otázka a taká naozaj, že ešte úplne cielená, že prečo Slovan neskúša nakupovať hráčov z nižších brazilských líg, sa pýta jeden fanúšik. Máme niekoľko typov, niekoľko profilov, ktorých máme dneska na zozname, áno, je tam viacero a je tam niekoľko hráčov aj z brazilských nižších súťaží, najmä z druhej ligy. To znamená, ten svet ponúka obrovské množstvo. Samozrejme, v minulosti ten scouting tu nejakým spôsobom nefungoval. To znamená, my tvoríme niečo nové a to bude tie prvé ovocie by malo naozaj byť v lete a ja verím, že ukážeme, že to vieme robiť a že naozaj sa nám podarí priviesť hráčov, ktorými ľudia budú spokojní a budú schopní samozrejme tých hráči priniesť tie výsledky, ktoré všetci potrebujeme, lebo klub potrebuje samozrejme výsledky, nielen peknú hru a uvidíme. No, takže nie je to o tom, že by sme nesledovali. Dneska musím povedať, že máme hráčov z brazilských nižších súťaží, aj z prvej ligy brazilskej, takisto z anglických nižších súťaží, francúzskych, aj z prvých líg, to znamená, máme naozaj kvantum hráčov. Musím povedať naozaj jednu veľmi pozitívnu vec, že máme na zozname hráčov, ktorých sme v minulosti oslovili, možno 2-3 roky dozadu, najmä 2 roky dozadu, a tí hráči vtedy nemali záujem. Dneska sa tá karta otočila, čo ma naozaj vnútorne veľmi teší, že Slovan už je naozaj európskym ústvom, že tí hráči zmenili postoj. Zmenili postoj ku klubu, zmenili postoj k alternatíve prichádzať do Slovanu a to je veľmi pozitívne pre ďalší a budúci rozvoj klubu, že už naozaj sme sa stali atraktívni aj pre hráčov, ktorých sme v minulosti neboli. To je naozaj príčinou toho, alebo je to, že sme už pravidelným účastníkom Európy, čo každý hráč samozrejme hľadá. Chcel som ti dať inú otázku teraz, ale keďže si skončil s tou Európou, tak Maťo sa pýta takú dosť zaujímavú otázku, že či chceme hrať v budúcej sezóne Ligu majstrov, Európsku ligu alebo Konferenčnú ligu. A dovolím si ešte na to nadviazať, že je to ako naozaj zaujímavá otázka z toho pohľadu, že samozrejme prirodzene každý chce hrať tú najlepšiu súťaž Ligu majstrov, ale zároveň vieme, že z hľadiska koeficientu napríklad, ktorý je takisto veľmi dôležitý a ktorý máme v tejto fáze dobre vybudovaný, tak je možno najlepšia napríklad Konferenčná liga, pretože vidíme napríklad celý teraz v štvrťfinále Konferenčnej ligy a tak ďalej. Takže ako sa na to ty alebo teda aj klub pozerá? Ja sa na to pozerám jednoznačne a naozaj som sa v tom našiel tak asi, že každá z tých súťaží Slovanu ponúkne určitú alternatívu, určitú výzvu, čo je veľmi pozitívne. To znamená, ja tvrdím dneska to, že je úplne jedno, ktorú z tých súťaží Slovan bude hrať, lebo každá z tých súťaží mu dá iný cieľ. To znamená, to je veľmi dôležité. A to by mali aj ľudia si možno uvedomiť, lebo príklad poviem teraz, ak sa kvalifikujeme do konferenčnej ligy, neberme to ako tragédiu, berme to ako ďalšiu výzvu, hej? Lebo možno sa baviť o tom, že poďme bojovať o finále v konferenčnej lige. Prečo nie? Keď sme mohli hrať Ligu majstrov, základnú fázu, ligovú fázu, tak prečo by sme si nemohli dať za cieľ hrať v finále konferenčnej ligy? Možno zabojovať raz o víťazstvo v tejto súťaži, hej? Samozrejme ďalšia súťaž, Európska liga, opäť bude prinášať inú výzvu, hej? Možno dostať sa z tej ligovej fázy ďalej, hej? To znamená, čo sa nám nepodarilo teraz napríklad v Lige majstrov. A opäť Liga majstrov, cieľ dostať sa do nej, opäť úžasný challenge pre nás všetkých. To znamená, že naozaj ten formát tých súťaží dáva klubu veľké množstvo možností. A ja to takto vnímam, to znamená, že ja to neberiem naozaj, že teraz by mal byť nejaký veľký rozdiel pre klub, hej, lebo treba to iba zadefinovať si o tom cieli, hej, že čo v tej danej súťaži chceme dosiahnuť. A
každá nám ponúkne nejaké výzvy. Pre nás je dôležité obhájiť majstrovský titul, kvalifikovať sa do kvalifikácie Ligy majstrov a potom zabojovať o jednu z týchto súťaží, čo je kľúčové pre klub, čo som už dlhodobo stále opakoval to isté, že Slovan potrebuje hrať pravidelne európske súťaže. To za posledných 6 rokov sa nám podarilo 5 krát, bohužiaľ jedného covidového roku, kde sa nám to nepodarilo. A to je dôležité. A teraz s tým novým systémom naozaj ja vidím výzvu pre Slovan v každej jednej súťaži, takže naozaj budem rád, v ktorejkoľvek budeme, potom si zadefinujeme nový cieľ a budeme za ním bojovať. Mišo, možno trošku nadväzuje, že kedy bude predstavená strednodobá a dlhodobá vízia ŠK Slovan? Treba si povedať, čo za tým presne myslí, hej? Lebo však samozrejme my ako klub ideme na základe nejakých tých parametrov a ja som v minulosti hovoril o tom, že klub potrebuje zvýšiť koeficient. To bol tým prvoradý cieľ, aby sme mali ľahšiu cestu do tých európskych súťaží. Potom som stále hovoril o tom, že pravidelne potrebujeme hrať európske súťaže. To sa nám taktiež podarilo. A teraz máme ďalší cieľ, samozrejme, byť úspešný v tých súťažiach, posúvať si tie ciele v tých ďalších súťažiach. Ako som teraz povedal pred chvíľkou, že OK, poďme raz bojovať možno o finále, možno o víťazstvo konferenčnej, poďme bojovať o to, aby sme čo najďalej išli v Európskej lige, poďme bojovať o to, aby sme pravidelnejšie hrávali Ligu majstrov, aby to nebolo raz za 10 rokov, ale aby to bolo raz možno za 3 roky, za 4, ja neviem, hej, dneska predikovať, ale ako som povedal, bol by som rád možno každý rok, hej, samozrejme, ale ako som povedal už predtým, tak neberme to tragicky, keď sa dostaneme do európskej alebo konferenčnej, lebo opäť naozaj, keď sa na to pozrieme z toho pohľadu, čo sa snažím vysvetliť, tak bude nám to dávať iné možnosti, iný zápal a iný cieľ. A to spoločne musíme stále bojovať a ísť za nejakým cieľom. Takže to je veľmi pozitívne. A samozrejme, keď sa vrátim ešte teda k tým nejakým krátkodobým, to znamená dôležité je teraz momentálne prestavba mužstva, čo je naozaj kľúčové na to, aby sme potvrdili to, čo sme budovali niekoľko rokov, kde sme mali naozaj kvalitnú skúsenú kostru mužstva, čo nám naozaj dopomohlo tomu, a to bol ten cieľ, a to sa nám podarilo aj naplniť, zvýšenie koeficientu, pravidelne hrávať európske súťaže. Teraz potrebujeme naozaj rozbehnúť ten možno kolotoč aj hráčov, aby klub mohol sa postaviť na ďalšiu nohu, to znamená, aby sme dokázali opäť aj nejaké financie do klubu priniesť práve z predaja hráčov a byť efektívni naozaj z tohto pohľadu, ako napríklad Dynamo Záhreb, čo je obrovský dobrým príkladom pre nás. Dynamo nemá o mnoho väčší rozpočet od Slovanu Bratislava a Slovan Bratislava do budúcna by mohol byť podobným klubom ako je Dynamo, ktoré pravidelnejšie hráva aj Ligu majstrov a ja nevidím dôvod, prečo by sme nemohli mať aj možno takýto podobný cieľ. A práve dôležité, aby sme boli teda schopní teda aj predávať hráčov. A najdôležitejšia súčasť, ako som už veľakrát povedal, je práca s fanúšikmi. To je naozaj to kľúčové a preto aj vznik tejto možnosti, možno bližšej komunikácie so mnou, možno otvorenie sa viacej mňa a klubu v rámci verejnosti a naozaj im poskytnutie odpovede z prvej ruky a venovať sa témam, ktoré ich trápia, možno hej, alebo otázkam, ktoré majú nezodpovedané, ktoré by chceli mať zodpovedať, poďme sa o tom baviť. Budem sa snažiť vysvetliť naozaj to, prečo to tak je a prečo ideme takým smerom a prečo robíme také rozhodnutia a verím, že to bude mať pozitívny dopad a že ľudia to príjmu pozitívne a že nám to pomôže k ešte takému lepšiemu vzťahu a že sa nám v dohľadnej dobe podarí aj zaplniť tehelné pole do posledného miesta aj na ligový zápas, čo je naozaj môjim osobným cieľom. Dám ešte takú doplnkovú otázku k tomu, ako si hovoril o tie vízie napríklad v konferenčnej lige. A naozaj, že keď si uvedomíme, že Celies, ktorý sme vyhrali v druhom predkole Ligy majstrov doma 5-0 a oni sú teraz vo štvrťfinále konferenčnej ligy, čo nám sa zatiaľ nepodarilo, aj keď pred 2 rokmi sme boli blízko. A vtedy napríklad ten Bazilej, ktorý nás vyradil, sa dostal do semifinále, tak vlastne ono to na jednej strane je také, že človek si povie, že chcú ísť do finále, ale na druhej strane všetko je možné. Preto hovorím, že ľudia, aby sa na to pozreli presne z tohto pohľadu, že ja nehovorím nerealistický cieľ. Ja si naozaj nelietam dneska v oblakoch, ja si myslím, že to, čo hovorím, dáva naozaj zmysel a môže byť realistický cieľ pre Slovan Bratislava, hej? Lebo keď tam dneska môže byť Celie, tak tam môže byť raz Slovan a Slovan je určite potvrdil, že je kvalitnejší, tak prečo keď dneska celý je v takejto časti tej súťaže, tak Slovan môže byť vo finále a môže bojovať o víťazstvo tej súťaži. Oskar sa pýta takú všeobecnú otázku, ale myslím si, že zaujímavú a sympatickú, že čo pre vás znamená Slovan Bratislava?
Slovan Bratislava pre mňa znamená naozaj veľmi veľa, to už som asi mnohokrát potvrdil, že pre mňa byť v Slovane nie je to, ako možno pre niekoho, že byť riaditeľom alebo generálnym riaditeľom, akokoľvek generálnym manažerom, akokoľvek to nazveme, hej, klubu, ktorí to ľudia robia vo svete pre peniaze. Hej. Pre mňa to je niečo, čo robím zo srdca a samozrejme snažím sa tomu klubu dať maximum zo seba. To znamená, u mňa neexistuje časové obmedzenie, u mňa neexistuje nič podobné. To znamená, že ja pre klub robím všetko, čo viem a snažím sa najlepšie, ako viem. Samozrejme, takisto robím mnoho chýb. Som len človek, to znamená, je úplne normálne, že ľudia robia aj zlé rozhodnutia, aj chyby. Takisto ja nie som iný, to znamená, že ja si to všetko uvedomujem, ale Slovan, hovorím, znamená pre mňa veľmi veľa a budem sa snažiť pre Slovan vždycky robiť to najlepšie, ako budem vedieť a verím, že to bude pre ľudí pozitívne a že ma aj takto budú vnímať a budem sa snažiť odpovedať na ich otázky a presvedčiť ich o tom, možno aj tých, ktorí sú dneska nie ešte o tom presvedčení, lebo samozrejme môj príchod jedno s druhým bol taký, že myslím si, všetci s tým boli stotožnení, že samozrejme tých negatív bolo mnoho, hej, to znamená, že sám som sa s tým stretával a veľmi ma to trápilo, ale cítim momentálne, že naozaj tí ľudia ma začínajú vnímať možno inak a začínajú sa mi prihovárať, sme viacej otvorení, naozaj ma teší každé ich pozitívne slovo na moju osobu, aj keď stretnem dneska ľudí na ulici a porozprávame sa, tak naozaj to vnímam ako takú pozitívnu odozvu a zároveň obrovskú motiváciu a záväzok pre mňa do budúcna, aby som pracoval ďalej a snažil sa ten klub posunúť ešte z tohto levela opäť vyššie. Hovoril si o tom, ako je dôležité nadväzovať tie medzinárodné kontakty aj v zmysle prestupov a celkového tohto fungovania. A jeden fanúšik sa tu pýta priamo, ako dopadli tvoje stretnutia v Miláne a v Londýne? Boli to také úvodné stretnutia, to znamená, myslím si, že dopadli veľmi pozitívne z hľadiska, alebo odchádzal som veľmi pozitívnym dojmom, to znamená, absolvoval som na viacero stretnutí, to nebolo o jednom stretnutí, to znamená, či už v Miláne, alebo teraz v Nemecku naposledy, alebo v Londýne a takisto včera som bol príklad v Budapešti, to znamená, že ja naozaj snažím sa cestovať, alebo cestujem extrémne veľa v poslednom čase, to som asi v minulosti takto dlho necestoval, ale vnímam to, že je to veľmi dôležité, aby sme naozaj si vytvorili tie vzťahy a neskôr sa snažili z nich vyťažiť pre klub čo najviac. To znamená, že potešila ma odozva zo všetkých tých stretnutí, to znamená, že to vnímanie klubu v rámci tej Európy je naozaj veľmi pozitívne a dneska už nie sme no-name klub, dneska sme už naozaj vážený klub, ktorý pravidelne reprezentuje na európskej úrovni a to už si dneska všimli aj v Taliansku, aj v Anglicku, aj v Nemecku, aj v týchto krajinách, kde sme v minulosti možno neboli braní až tak vážne, ale dneska sa začíname stávať naozaj zaujímavým klubom aj pre tieto vyspelé futbalové krajiny a to je pre mňa veľmi pozitívnou odozvou a budeme sa snažiť z tohto vyťažiť pre klub čo najviac v následujúcom období. Veľa fanúšikov v zmysle prestupov vníma a podľa všetkého, podľa tých otázok, ako asi takú našu najchulostivejšiu pozíciu ľavého obrancu. Veľa fanúšikov sa pýta práve na tento post. Ľubo to zhrňa asi za všetkých, že či plánujeme v najbližšom prestupovom období priniesť ľavého obrancu, respektíve potom je tu druhá otázka taká doplňujúca, že na aké pozície primárne hľadáme posily v najbližšom prestupovom období. Tých pozícií je strašne veľa, hej. To znamená naozaj, my sa bavíme o veľkom počte hráčov, ktoré potrebuje klub, aby sme priniesli. To znamená o naozaj alebo razantnom prestupovom období z pohľadu klubu, ale ľavý obranca je naozaj jednou z kľúčových pozícií, ktorú naozaj riešime veľmi intenzívne a venujeme sa z nej, musím povedať, z hľadiska tých priorít možno jednu z najprioritnejších, hej. To znamená, že máme tam množstvo alternatív, s ktorými už dneska rokujeme a uvidíme, čo sa nám podarí vyrokovať. Ale určite sa chceme posilniť na pozícii ľavého obrancu, takisto sa chceme posilniť v strede obrany, takisto sa budeme chcieť posilniť na krídlach, takisto v rámci útoku, to znamená možno aj v strede zálohy, to znamená, ako viac v každej tej formácii Slovan bude potrebovať novú krv a teraz to bude otázka, že či v tej danej formácii alebo na tej danej pozícii budeme voliť alternatívu, ktorá bude možno skúsená, alebo bude potom alternatíva, ktorá bude do konkurencie s nejakým vysokým potenciálom predaja, hej, to znamená mladý potenciálny projektový hráč, alebo samozrejme možno aj nejaká osobnosť, keď bude to potrebné, lebo však sami dobre vieme, čo znamená pre klub Kucka, Weiss, Kašia, ako takí hráči, to už naozaj dneska prichádzajú do tej možno fázy, kde sa bude veľmi silno rozhodovať o tom, či budú pokračovať, ako budú pokračovať, ako sa budú cítiť po sezóne, lebo samozrejme ten vek sa nedá oklamať a my budeme musieť nahradiť aj takú tú
profesionalitu a ten prístup a takú to vodcovstvo v rámci kabiny. To znamená kvalita, mladosť, zdravosť, potenciál predaja, ktorý budeme musieť takisto priniesť do klubu nový. To znamená, že je to veľmi veľa a nedá sa na to pozerať takto, ale je to naozaj komplexné riešenie, ktoré musíme Slovanu priniesť a čaká nás veľká skúška a my sa s tým musíme popasovať a uvidíme, ako budeme úspešní. Ja môžem slúbiť len toľko, že urobím, čo bude najlepšie v mojich silách pre Slovan Bratislava, aby sme priniesli tých najlepších hráčov a tie prvé alternatívy, aby sme to mužstvo vyskladali tak, aby sa ľudia mali na čo tešiť a mali z toho radosť v nasledujúcej sezóne, aby sme opäť ich tešili v rámci európskych zápasov, ligových zápasov, aby sme naplnili opäť naše ciele a to bude pre nás kľúčové. Veľa fanúšikov sa pýtalo na Strela, že prečo vlastne neprestúpil, keď už teda podľa tých medializovaných informácií za ňoho bola pomerne na slovenské pomery naozaj nadštandardná ponuka. A teda, že aká je predstava klubu, že koľko by klub za Strela chcel za tento prestup? Ja si myslím, že by bolo z môjho pohľadu a z mojej pozície neprofesionálne, keby som dneska konkretizoval akúkoľvek sumu. To znamená, trh nám v lete ukáže, kde tá hodnota Davida je a na základe aj ponúk, ktoré obdržíme. To znamená, že áno, dneska neviem úplne vylúčiť ani to, že či Strelo ostane alebo odíde, hej, samozrejme všetko bude záležať od tej ponuky, ktorá na trhu bude, ale keď sa vrátim ešte možno k tomu, čo si hovoril, že prečo neodišiel? No preto, lebo sme ako klub na to neboli pripravení. Hej? To znamená, ja nikdy nebudem uprednostňovať iba finančnú hodnotu toho prestupu, ale budem sa snažiť urobiť to rozhodnutie správne pre klub. Hej? To znamená, niekedy aj na úkor možno financií musí klub urobiť rozhodnutie, ktoré možno, áno, tie ponuky boli veľmi dobré, hej. Slovanu by to určite pomohlo, určite by to malo pozitívny dopad, ale Slovan nemal rozbehnutý scouting posledných 5 rokov, že by sme mali obrovskú databázu a že by klub bol pripravený na tento moment. A to je samozrejme aj moja chyba, že som nebol natoľko presvedčivý v rámci klubu, aby sme možno skôr začali pracovať v rámci scoutingu, ale všetci dobre vieme, že to bolo určite turbulentné obdobie, ktoré narušilo tento proces scoutingu v rámci klubu, ktorý je enormne dôležitý a opäť sa to len potvrdilo, to znamená, že museli sme sa rozhodnúť tak, ako sme sa rozhodli, lebo proste klub jednoznačne na to nebol pripravený a tá ponuka finálna, alebo tá ponuka, ktorá bola tak už naozaj zaujímavá pre klub, tak prišla naozaj v poslednom momente, to znamená, my sme nemali tak natoľko pripravený ten prestup, že by sme vedeli povedať, OK, tento odchádza, tento prichádza. Ako vedeli sme to riešiť nejakým riešením, ale bolo by to také plátanie, hej, to znamená, ja som si povedal, že OK, dneska ideme do nejakého gamblingu alebo rizika toho, že možno od Davida bude o niečo nižšia ponuka, hej? Môže sa to stať. Možno klub zarobí možno niečo menej, ale bude dobre pripravený a priniesie adekvátnu náhradu, čo z nejakého ďalšieho pohľadu a časového hľadiska bude benefitujúce pre klub, hej? To znamená, že do toho nemôžeme dávať len sumu, len predaj strelca, hej, to má naozaj viacero, každý transfer má viacero pohľadov, ktoré musíme zvažovať a ktoré som zvažoval práve v tomto prípade a preto som sa rozhodol, že sme tú ponuku neprijali, lebo tak, ako som to teraz vysvetľoval, to z môjho pohľadu nebolo správne pre klub a malo to naozaj mnoho rizík, ktoré som nechcel postupovať. To znamená, že uvidíme, ako v lete na tom budeme a aké ponuky za Davida prídu. Ja som presvedčený, že na neho ponuky prídu, lebo to stále vnímame a ten interes stále okolo neho je a tie kluby sa dopytujú, to znamená stále ho chodia sledovať, to znamená, že ja sa neobávam toho, že by o Davida nebol záujem, lebo David bude starší o pár mesiacov, to znamená, nebavíme sa, že David tu zostal teraz ďalšie 2 roky a tá pozícia sa diametrálne zhoršila, to znamená, on stále je na zozname tých klubov, ktoré ho videli hrať v Lige majstrov, ktoré ho videli hrať v reprezentácii, tie kluby, ktoré ho videli potvrdiť svoju výkonnosť v slovenskej súťaži, to znamená, nedehonestujeme slovenskú súťaž, slovenská súťaž takisto má vypovedateľnú hodnotu, lebo tí skauti chodia pozerať tak ako na európske zápasy, tak aj na ligové zápasy, takže to tak nie je, že teraz nikto si nesleduje slovenskú ligu, to je také zle stále vnímané a zle prezentované. A preto som presvedčený, že tá ponuka bude a my to budeme zvažovať opäť v lete, že či tá ponuka bude adekvátna z nášho pohľadu a aké alternatívy máme na jeho náhradu, ktorých je dneska už mnoho pripravených a klub bude pripravený na prípadnú ponuku.
Keď sme pri hráčoch našich, tak bolo tu strašne veľa, ani možno nie že otázok, ale takých dotazov smerom k Julovi Sekemu. To je taký obľúbenec fanúšikov, to vyplývalo z tých otázok jednoznačne, ale aj to asi vnímame tak celkovo. A teda fanúšikovi tak nejak trápi, alebo sa pýtajú, že prečo nehráva. Samozrejme, to je v kompetencii trénerov, pochopiteľne, ale teda, že možno tvoj taký názor k Julovi Sekemu. Určite vnímame a cítime samozrejme tú odozvu od fanúšikov. Julo Seke je veľmi dobrý futbalista a sme radi, že ho tu máme. Avšak naozaj, bohužiaľ možno pre neho na tom poste je dneska naozaj enormná konkurencia a hrať môže len 11 hráčov a v tej stredovej formácii môžeme sa baviť iba o 3 hráčoch, hej, maximálne, v závislosti od toho, akým systémom do toho zápasu vstupujeme. Takže tréner Weiss samozrejme musí zhodnoťovať a zhodnocuje nielen to, že áno, Julo Seke fantastický zápas odohrá, ja neviem, na Bayerne Mníchov, dajme tomu, hej, povedzme. A samozrejme, ako v tom danom týždni trénoval, ako je možno jeho zdravotný stav, hej, ako je jeho aktuálna forma, to znamená, toto všetko vstupuje do toho finálneho rozhodnutia. Ja si myslím, že mal Ďuse naozaj veľa smoly, lebo prišlo aj také zranenia menšie v jeho prípade počas tejto sezóny, práve možno v tých momentoch, kedy ho tréner Weiss potreboval, tak akurát bohužiaľ ho zaskočilo zranenie, takže ja si myslím, že to nie je také nič. Vždycky hrajú tí najlepší, hej, alebo tí v danej najlepšej forme a ja trénerovi Weissovi absolútne dôverujem a myslím si, že potvrdil to, že vie vybrať tú správnu zostavu a bude mať moju plnú podporu a je to na ňom plne v jeho kompetencii, aby sa na daný zápas rozhodol pre tých najlepších hráčov a asi toľko, čo k tomu môžem povedať, ale nie je tam žiadny nejaký, teraz by som povedal, problém, ale naozaj tá konkurencia na jeho pozícii je enormná a nie je to nič jednoduché a to znamená, že musí bojovať o svoju šancu. Slovan nie je jednoduchý klub, to znamená, má tie najvyššie ambície a každý si musí to svoje miesto zastať na ihrisku, pobiť sa o neho v tréningu, v zápasoch a presvedčiť trénera o to, že si tú miestenku zaslúži. Prejdime na inú tému teraz. Máme tu otázku, že či je v blízkej budúcnosti plánovaný rebranding? Rebranding v zmysle... Asi teda loga. Asi loga, hej? Tak som to pochopil z tej otázky. Áno, bola to jedna z tém, ako obdržal som, myslím si, nie je to teda, že aktuálne, hej, že nemôžem povedať, že by sme dneska na tom pracovali, ale myslím si 2 alebo 3 roky dozadu som obdržal takú iniciatívu od jedného nemenovaného pána, ktorý mi poslal nejaké návrhy určitého rebrandingu, ale toto je naozaj veľmi závažná téma. Hej, akože baviť sa o rebrandingu je veľmi citlivá vec a k tomu treba pristúpiť, ak by k tomu klub pristupoval. Určite je to úplne bežná vec, samozrejme v tom vývoji klubu, to znamená aj Slovan v určitým momente prejde nejakým rebrandingom, hej, ale na to si treba naozaj nájsť ten správny čas, nič neuponáhľať, lebo to je citlivá téma pre fanúšikov, pre klub, pre históriu klubu a pre budúcnosť klubu, to znamená, že... A to logo je pekné. Logo je krásne, ja ho milujem, mám ho takmer všade, hej, to znamená, kde sa pohnem aj doma od spálne až cez obývačku, všade ma svieti logo až. To by si ty musel rebrandovať. To znamená, ja by som musel všetko doma poprerábať od bazéna až cez obrazy v dome, to znamená, že neviem, či toto je ten správny čas. Možno keď sa budem sťahovať, ale nie, trošku na odľahčenie. Je to otázka, že či sa predá názov štadióna, respektíve, že kedy? Ja som presvedčený, že určite áno, ako táto téma bola horúca, my sme boli blízko dohode a všetko bolo pripravené na podpis, naozaj ten proces bol veľmi náročný, lebo pripraviť zmluvu na takú vážnu vec, akým je názov štadióna, tým, že to klub nikdy nemal, to znamená, ten proces, bola to nadnárodná spoločnosť, štátny podnik, hej, to znamená, bohužiaľ došlo k zmene vlády a ten proces bol zastavený, ale potvrdilo to, že ten záujem bol opodstatnený a myslím si, že dneska to možno aj ľutujú, ale bohužiaľ taká je situácia a my evidujeme záujem o názov štadióna, ale nechceme ani v tomto prípade byť nejakým spôsobom taký, že... Unáhlený. Presne unáhlený, lebo to musí splňať viacero kritérií. Jedna je finančná, jedna je samozrejme aj to spojenie dlhodobé, hej, lebo názov štadióna je niečo, čo sa nemení zo dňa na deň, hej, to je partnerstvo na dlhé roky, hej, to znamená, alebo dlhšie časové obdobie a ja som presvedčený, že Slovan v dohľadnom čase nájde toho správneho partnera
avšak musí to dávať zmysel pre klub, pre partnera a dôležité preto, aby sme štadión zaplnili v čo najväčšom počte aj na ligové zápasy, lebo to samozrejme takisto zvyšuje tú atraktivitu toho názvu štadióna a to je prepojená ruka. Ja som to viacekrát v minulosti spomínal, to znamená, že tá symbióza medzi fanúšikom, klubom, partnerom, sponzorom je dôležitá. A zaplnené tehelné pole znamená takisto príjem pre klub nielen z fanúšikov, ale aj zo sponzoringu, aj z partnerov a uvidíme, ako to pôjde dohľadným časom. Akože evidujem momentálne dvoch potenciálnych záujemcov o názov štadióna, s ktorými prebiehajú aktuálne rokovania a uvidíme, ako sa to vyvíde v nasledujúcom období, ale hovorím, nie sme momentálne pod nejakým veľkým tlakom, sme finančne stabilizovaní a chceme mať toho správneho partnera. Súvisiaca otázka, dve otázky, ktoré dám asi do jednej. Či je v hre nejaký nový sponzor? A takisto tam boli otázky týkajúce sa investora z Blízkeho východu. Keď sme boli v Dohe, takisto sme sa aj na túto tému rozprávali. Takže taká dvojotázka. Samozrejme, sú tu určite dopyty, to znamená stále to povedomie klubu rastie a ja som to aj viackrát povedal, čo ma veľmi teší, že naozaj sme sa stali európskym klubom a začína byť zaujímavou príležitosťou pre rôznych partnerov z rôznych častí sveta a rôzne spoločnosti z rôznych oblastí. Niečo sa rysuje, nejaké nové partnerstvá, ale samozrejme sezóna ešte nie je u konca, ale niečo je rozrobené, uvidíme, čo nám z toho vyjde, ako sa bude dohodnúť. Samozrejme tie nosné pozície máme dneska už obsadené, to znamená ako generálneho partnera Nike, ktorý je našim dlhodobým partnerom, o ktorú pozíciu je naozaj záujem, musím povedať, tak tam tá pozícia je už dneska vyblokovaná, takisto na rukave máme už nadnárodného partnera, čo je veľmi pozitívne pre klub. Z tohto pohľadu toto sú dve kľúčové pozície, ktoré sú prezentovateľné aj v rámci európskych súťaží. To znamená, že zostáva nám tretia pozícia v podstate na adrese, na ktorú tému sa samozrejme bavíme a hľadáme možno potenciálneho partnera na túto pozíciu. Avšak to nie je pozícia, ktorá je viditeľná v rámci európskych súťaží. A ja by som samozrejme nikdy nedopustil, aby sme z dresu Slovana Bratislava urobili kalendár na prezentáciu firiem. To znamená, všetko musí mať svoju hodnotu a Slovan má z môjho pohľadu naozaj veľkú hodnotu ako klub, takisto marketingovú, takisto prezentačnú a Slovan nebude mať nikdy tak oblepený dres, ako sme možno, keď pozrieme niektoré rakúske zápasy, že naozaj každá časť dresu je počarbaná a nemá to potom tú hodnotu, ktorú podľa mňa Slovan má, to znamená, na adresoch to vidím maximálne na 3 partnerov, ako v krajnom prípade 4, ale to osobne by som nerad išiel do tejto alternatívy. Skôr to vidím na to, že tá hodnota tých 3 pozícií nosných bude rásť na svojej hodnote a samozrejme potom možnosť reklamy v rámci perimetrov, tam samozrejme ešte pripravujeme nejaké nové možnosti na spoluprácu s obchodným riaditeľom, to znamená nové príležitosti, ktoré chceme ponúkať v nasledujúcej sezóne ako možnosť potenciálneho partnerstva, to znamená nové balíky, ktoré by sme chceli následne predávať a verím, že aj v tomto budeme úspešní, ale má to pozitívny vývoj, to znamená pracujeme v tejto oblasti, posúvame sa, tie príjmy sú väčšie a väčšie a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať a samozrejme netreba si dávať žiadne rúžové okuliare a samozrejme táto sezóna je veľmi ovplyvnená Ligou majstrov, to znamená tú realitu zistíme v nadchádzajúcej sezóne, kde sme sa posunuli, ktorých partnerov sme udržali z tých nových, ktorí možno doskočili ku klubu až po kvalifikácii do Ligy majstrov, aby si možno zabezpečili či už formu prezentácie, stali sa súčasťou toho a uvidíme, ako sme boli šikovní a koľko z nich udržíme, koľko z nich posilníme a koľko nových sa nám podarí priniesť, takže to všetko budeme v následujúcom období a v novej sezóne. V tej poslednej odpovedi si spomenul príjmy a takisto aj Ligu majstrov. A práve tá posledná otázka, čo tu mám poznačenú, je, že ako sa reinvestovali, respektíve aké sú plány s peniazmi, ktoré klub zarobil v Lige majstrov. Tak v prvom rade tieto peniaze naozaj poslúžili na to, aby si klub vyrovnal svoj rozpočet, to znamená, aby klub nebol stratový a to je to dôležité, lebo príjmy z Ligy majstrov v rámci tých prize money, ktoré boli na úrovni 22 milióna, tak
sú pod úrovňou aktuálneho ročného budžetu klubu. To znamená, že tie príjmy sme použili najmä na fungovanie klubu, samozrejme príjmov máme mnoho ďalších a tie sa budeme snažiť v lete použiť na to, aby sme klub posunuli, aby sme boli ešte lepšie pripravení a samozrejme treba si úplne reálne priznať, že všetci dobre vieme, že Slovan mal určitý objem finančných nezaplatených vecí z minulého obdobia. To znamená, vyčistili sme všetky tieto veci, čo bolo dôležité pre klub, takže máme dobrú, komfortnú situáciu, sme finančne stabilní a čistí a čo nám dáva naozaj dobrú príležitosť do ďalšej sezóny vstupovať naozaj dobrej kondícii, zdraví a to je dôležité. Takže, a samozrejme budeme sa snažiť využiť na ďalší rozvoj klubu. Dobre, tak ďakujem ti za tvoj čas. Myslím si, že fanúškovia ocenia, že si teda zodpovedal, myslím si, že na tie najpálčivejšie v úvodzovkách otázky, ktoré sa teda vyskytli a čo by si možno na záver ešte chcel povedať? Tak som rád, že takáto teda odozva od fanúšikov prišla, že naozaj tých otázok prišlo veľmi veľa, čo si naozaj veľmi cením, lebo vidím ten záujem. To znamená, to je veľmi dôležité, že keby som dostal 2 otázky, tak ten záujem není. Práve naopak, dostali sme veľké množstvo otázok a samozrejme, možno sme ešte v tejto fáze niektoré nezodpovedali, to znamená, neberme to tak, že toto je finále, hej, to znamená, prejdeme si to ešte všetci interne a ak sú niektoré otázky, ktoré sme nezodpovedali, tak ich zodpovieme a budeme sa snažiť naozaj, ak bude ten dopyt zo strany fanúšikov v tomto pokračovať, tak som pripravený naozaj touto formou odpovedať na ich otázky, či už ohľadne klubu, či už ohľadom mňa ako osoby, hej, to znamená aj privátne otázky, to znamená, že otvoriť sa týmto spôsobom pre fanúšikov, vytvoriť si naozaj ešte lepší vzťah a informovať ich pravidelne, to znamená, že beriem to ako taký ten prvotný dneska diel alebo prvotný nejaký krok a samozrejme vyhodnotíme si to, uvidíme, aká bude odozva a budeme sa baviť o tom, či pokračovať ďalej. Ak teda bude záujem, budem rád pokračovať a samozrejme veci sa budú stále zlepšovať, čo sa dá vylepšiť, čo sa nedá, čo možno bolo dobré a vyhodnotiť si to a ak sú ešte nejaké otázky, ktoré sme nezodpovedali, tak budeme sa snažiť odpovedať. Keď si hovoril o tých privátnych, tak bola tam otázka aj, že akého máš kaderníka, ale tak nechcel som s tým na teba vybehnúť. Nie? No vidíš, takže aj toto sú témy, podľa mňa, ktorým sa budeme otvárať v budúcnosti, keď je aj o toto záujem, prečo nie, nemám problém, ja nič netajím a rád zodpoviem akúkoľvek otázku a myslím si, že je to o tom, že naozaj, lebo sú témy rôzne, možno ľudí zaujímajú rôzne veci a hovorím, ja som vždy bol otvorený a týmto spôsobom by som sa chcel ešte viac otvoriť a ešte viac odpovedať možno aj otázky, ktoré sú možno také nie komfortné, hej, to znamená, nerad by som bol, aby z toho vzniklo niečo, teda, že by som mal odpovedať len na komfortné a pozitívne otázky, to znamená práve tie negatíva alebo tie štíplavé otázky nás posúvajú dopredu a keď tieto budeme schopní zodpovedať a vysvetliť, tak si myslím, že to ľudia ocenia a to je cieľom tejto príležitosti. Tak ďakujeme za pozornosť a keď Ivan otvorí zase tú možnosť sa pýtať o otázky, tak sa tu asi opäť stretneme potom. Ďakujem pekne.